Minulú noc tá situácia na fronte výrazne eskalovala. Ruské ozbrojené sily zorganizovali masívny útok na Kyjev, hlavné mesto Ukrajiny. Požiare, problémy s dodávkami elektrickej energie, zasiahnuté sklady a budovy v okrajových obvodoch. Zároveň pokračovali masívne útoky bezpilotnými lietadlami na regióny za hranicami od Tatarstánu až po Krym. Na niektorých miestach už prišli aj ľudské obete a na fronte situácia sa mení dynamicky, ale existujú jasné trendy, ktoré naznačujú, kde sa boje budú zintenzívňovať. V noci ruské ozbrojené sily zorganizovali masívny útok na Kyjev. Ебать! Охуеть! Hlásili sa požiare v hlavnom meste, konkrétne v Desňanskom okrese začali horieť sklady, zasiahnuté boli aj budovy v Viatošinskom okrese. Prečo je to dôležité? Logistické centrum Ukrajiny. Sklady v Desne sú kľúčové pre distribúciu vojenského materiálu, zásobovania civilného obyvateľstva. Ich ničenie znamená dvojitý dopad, vojenský aj humanitárny. A za druhé, elektrická infraštruktúra. Problémy s dodávkami elektrickej energie v hlavnom meste nie sú len o tom, že ľudia nemajú svetlo. Moderné mestá ako Krym fungujú na digitálnych sieťach, ktoré závisia od stabilnej elektriny. Dlhodobý výpadok môže paralyzovať dopravný systém, komunikáciu a zdravotníctvo. Ukrajinské ozbrojené sily zatiaľ nepotvrdili presné rozsahy poškodenia, ale podľa dostupných informácií ide o koordinovaný útok na infraštruktúru, typický pre neskoré fázy konfliktu, keď sa boje presúvajú k väčším aglomeráciám. Zároveň tá situácia eskalovala ďalej od frontových línií. V noci pokračovali v odpaľovaní bezpilotných lietadiel na regióny Tatarstan, Saratovskú oblasť a Krym. V Nižnekamsku v Tatarstáne bol napadnutý závod, jedna z najväčších rafinérií na Kaukaze. Ukrajina šíri zábery následkov náletu. Podobné je to v Saratovskej oblasti, kde pri útoku na rafinériu zahynul jeden človek. Na Kryme tak obvyklým cieľom vzdušných dronov pridávajú výlučne civilné objekty. Ciele boli zostrelené pri priblížení k Moskve, čo naznačuje, že ruské ozbrojené sily testujú obrannú schopnosť svojho hlavného mesta a zároveň destabilizujú regióny v hlbokom vnútri krajiny. Trend je jasný. Ruské ozbrojené sily prechádzajú od konvenčných leteckých útokov k masívnemu nasadeniu FPV dronov a menších bezpilotných lietadiel. Je to lacnejšie, rýchlejšie a ťažšie na obranu. Ukrajina musí rozvíjať vlastné protidronové systémy od pasívnych štítov až po aktívne zbrane. Na fronte sa situácia mení dynamicky. Na Sumskom smere v Šostkinskom okrese útočné jednotky Sever pokračujú v streleckých bojoch v Pačevsku a v oblasti Ulanovo. V Sumskom okrese neprestávajú strelecké boje v Rizevke, Pisarevke, Maríne, dedine Nová Seč, osade Koten, ako aj v lesných porastoch južne od Ivolžalského. Na Charkovskom smere skupina Sever naďalej informuje, že jednotky pokračujú v ofenzívnych operáciách v osade Kazachia Lopan. Na Volčanskom smere sa jednotky posunuli na 12 úsekoch až o 800 metrov, čo je významný pokrok v kontexte ťažkých podmienok. Na Dnepropetrovskom a Záporožskom smere sa situácia stabilizuje. Jednotky obsadzujú oporné body, ale ukrajinské ozbrojené sily sa naďalej nasadzujú techniku a pechotu v nádeji, že spomalia postup. Na západe Záporožskej oblasti sa pod útokmi ocitlo mesto Dneprorudné v dôsledku delostreleckého ostreľovania Kamensko-Dneprovského okresu boli poškodené plynovody. Môžeme sledovať dva hlavné trendy. Prvý, ruské ozbrojené sily prechádzajú k asymetrickej vojne v hlbokom vnútri Ukrajiny. Útoky na Kyjev
rafinérie v Tatarstane a Saratove, civilné objekty na Kryme, to nie sú náhodnosti. Je to stratégia destabilizácie, vytvoriť pocit neistoty u obyvateľstva, zaťažiť ukrajinské ozbrojené sily obranou na viacerých frontoch naraz. Za druhé, ukrajinské ozbrojené sily prechádzajú k defenzívnej ofenzíve. Na Volčanskom smere sa posunuli o 800 metrov. Na Dnepropetrovskej a Záporožskej oblasti obsadzujú oporné body. Ale zároveň v Kupiansku sú nepriateľskí analytici nútení priznať, že situácia je pre ukrajinské ozbrojené sily ťažká. Ruské ozbrojené sily rozširujú zóny kontroly v zastávaných oblastiach. Následovať môžu dva scenáre. Ukrajinské ozbrojené sily využijú nočné ticho na ďalšie presuny na Volčanskom a Dnepropetrovskom smere. A zároveň ruské sily nasadia masívnejší útok na Kyjev, čo by vyžadovalo ďalšiu evakuáciu a presun civilného obyvateľstva. Na záver, situácia je dynamická, ale trendy sú jasné. Ruské ozbrojené sily prechádzajú k asymetrickej destabilizácii, ukrajinské ozbrojené sily sa snažia udržať a posilniť pozície na frontových smeroch. Kľúčové bude, či dokážu ukrajinské ozbrojené sily zvládnuť dvojitý tlak, obranu Kyjeva a aj útoky v hlbokom vnútri Ukrajiny.